Je útorok, 8. september, začínajú pravidelné správy v slovenskom jazyku. Dve osoby zahynuli dnes ráno okolo 5. hodiny pri požiari, ktorý zachvátil rodinný dom na ulici Sáve Kovačeviča v Indii. Identita obetí do našej uzávierky ešte nebola zverejnená, doteraz je známe len to, že išlo o 41-ročnú ženu a 55-ročného muža. Telá boli prevezené na pitvu do Inštitútu súdnej medicíny v Novom Sade. Predsedníčka vlády Srbska Ana Brnabičová navštívila dnes Vrane a vybudované nové byty pre príslušníkov síl bezpečnosti. V delegácii boli zastúpení aj vysokí členovia republikovej vlády, ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová, minister obrany Alexander Vulin a minister práce, zamestnávania a sociálnych otázok Zoran Ďordevič, ako aj primátor mesta Vrane Slobodan Milenkovič. Ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová pri tejto príležitosti vyhlásila, že ekonomická dohoda podpísaná vo Washingtone k nám prináša okolo 4 miliárd dolárov, ktoré predstavujú investičný boom pre celý región. Buduje sa diaľnica medzi Nišom a Pločnikom v dĺžke 33 kilometrov, bude stáť okolo 40 miliónov eur, ktoré sú z nenávratných prostriedkov Európskej únie. Pracuje sa aj na diaľnici medzi Nišom a Prištinou, dodala ministerka. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že sa dnes vyplácalo 60% minimálnej mzdy a táto suma 18 000 dinárov bude vyplatená všetkým zamestnaným, ktorí pracujú v malých a stredných podnikoch, ktoré o túto pomoc požiadali ešte počas trvania koronakrízy. Pomoc bude udelená prihláseným 234 634 podnikom, uviedol minister Mali a dodal, že na výplatu celkových 5 minimálnych miest z republikového rozpočtu je vyčlenených 130 miliónov. 21. septembra sa budú vyplácať minimálne mzdy pre prihlásené novozaložené podniky. Odborníci zhodnotili, že takéto opatrenia republikovej vlády pomôžu zachovať viac desiatok tisíc pracovných miest v Srbsku a uzavrel, že ďakujúc uvedeným opatreniam, nezamestnanosť v druhom kvartáli sa nachádza na historickom minime 7,3%. V priestoroch pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demografiu a rovnoprávnosť pohlaví boli odovzdané zmluvy na udelenie nenávratných prostriedkov centrám sociálnej práce na území AP Vojvodiny. Tieto sú určené na financovanie angažovania koordinátorov pre rómske otázky. Predstaviteľom centier sociálnych prác zmluvy odovzdal pokrajinský sekretár pre Drak Vuletič. Takúto dotáciu dostalo aj Centrum sociálnej práce v Starej Pazove, zmluvu podpísala riaditeľka centra Rada Žugičová a financie sa využijú na angažovanie koordinátora, zbieranie a analýzu údajov o Rómoch v našom okrese a na zlepšenie spolupráce s miestnymi inštitúciami a organizáciami zaoberajúcimi sa rómskou problematikou. Národná služba zamestnávania vypísala verejnú výzvu na realizáciu programu podpory zamestnávania mladých Môj prvý plat. Tento program umožňuje zamestnať mladých absolventov stredných a vysokých škôl maximálne do veku 30 rokov, ktorí ešte nemajú pracovné skúsenosti a sú evidovaní na úrade práce, aby v rámci programu získali prax u konkrétnych zamestnávateľov, ktorí sa do projektu prihlásili. Mladí zamestnanci môžu takto pracovať po dobu 9 mesiacov a ich mesačný plat bude 20 000 dinárov, ak majú ukončenú strednú školu, alebo 24 000 dinárov, ak sú absolventmi vysokých škôl. Celý program je rozdelený na 4 fázy a konkrétne informácie, ako aj prihlášky, sú pre verejnosť dostupné na stránke nsz.gov.rs a na stránke mojaprvaplata.gov.rs. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň gramotnosti, ktorý sa oslavuje od roku 1967 na základe rozhodnutia Organizácie spojených národov pre výchovu, vedu a kultúru. Podnetom na zavedenie takéhoto dňa bol prvý svetový kongres o boji proti analfabetizmu, ktorý sa konal v roku 1965 v Teheráne. Problém negramotnosti by mala riešiť povinná školská dochádzka. Vo svete je viac než 900 miliónov negramotných ľudí a v Srbsku je vyše milión ľudí bez základu školského vzdelania. Pre zaujímavosť, dnes je aj Svetový deň prvej pomoci.
streda jasná, slnečná, celý deň bez oblakov a teplomer sa vyšplhá od najnižšej 14 po maximálnych 29 stupňov. Slabší vietor pocítime zo severovýchodu. A budeme aj blahoželať kmeninám. V kalendári sú po dve mená a všetko dámy. Dnes oslavuje Anna Mária a Máša, zajtra Martina a Dobruša. Všetko najlepšie a želáme vám krásny deň.